4 roky vodne aj po nociach využíval Oldřich Zachar každú voľnú chvíľu na stavbu elektrofonického organu. Zainštaloval vyše 5000 metrov drôtu a priletoval skoro 36 000 vlásečných spojov. Potom ďalší rok skúšok. Konečne prišla chvíľa, keď za orgán zasadol umelec. Profesor Otto Čermák vylúdil z nástroja prekrásny zvuk. Oldřicha Zachara sa podarilo. Má vynikajúce danosti.